Ahojte! Sziasztok! Ja, úgy, hogy mára egy okosító eszköz régi autókra belenézünk. Tak na dnes jedno. Na start do starých aut nejaký ten infotainment alebo niečo také skrátka. Vynovíme si staré auto. Pozrieme si balenie, že čo v ňom je a potom si niečo okolo toho povieme. Úgyhogy megnézzük, mit tartalmaz a csomagolás. Ez máma hozta a futár, dnes to priniesol kuriér, takže pozrieme. Presne ani ja neviem, že čo všetko v tom je. Úgyhogy nézzük meg. Ilyen gyors valami. Gyorsan szétkapjuk. Rýchlo to rozobereme. Je to na princípe Androidu. Teraz narýchlo poviem, inak to párkrát ešte možno, že zopakujem. Sú dve hlavné vetvy. Jedna je taká, v ktorej je operačný systém Linux, ale je tak oškrbaný, že to ani nie je vyslovene operačný systém, ale skôr len taký firmware. Skrátka, nedá sa tam nič inštalovať. A druhý je z Androidový. Úgyhogy van két vonal, az egyik tartalmaz Android operációs rendszert, a másik meg operációs rendszer nélküli. Különbség olyan, hogy a Androidosba lehet telepíteni applikációkat, és a másikban ott nem. Mind a két vonalnál lehetséges a okostelefon tükrözése, csak az a különbség, hogy a operációs rendszer nélküli az egyszerűen egy buta gép, a másiknál még lehet simán telepíteni applikációkat és használni okostelefon nélkül, úgyhogy operációs nélküli. Önmagában nem tartalmaz a navigációt, az a mobilból működik. Ez viszont magába tartalmazza a Android operációs rendszert, úgyhogy ebbe majd lehet telepíteni appokat. No, nézzük meg, tak sa pozrieme. Tieto veci poviem ešte aj potom v slovenčine, lebo naozaj to ešte párkrát zopakujem teraz, čo som povedal. Teraz len narýchlo si to takto rozoberieme a ja sa pozriem, že čo v tom je. Možno, že to by som mal trošku priblížiť. Asi takto. Tak. A pozrieme sa. Tak, toto je anténa. Anténa, GPS anténa, és tápecsék, igen. Áno, a zdroj ako napájania. Len tak mimochodom, tie, čo nemajú operačný systém, že nejde nainštalovať do nich ako navigačná aplikácia, k tým sa tiež dá objednať toto, ale tie slúžia len na to, že video, ktoré sa robí, tak aby zapisovalo sa do nich data, že jednak súradnice a rýchlosť. Úgyhogy azokhoz is van ilyen GPS antenna, amelyiknek nincs operációs rendszere, úgyhogy nem lehet beépíteni, vagyis föltelepíteni egy navigációs applikációt. Az ottan arra szolgál, mivel hogy ez egyben egy menetkamera is, hogy a videóba beírja a koordinátákat meg a sebességet. A tu máme, és itt van egy toletol kameránk. A je tu k tomu jedna cúvacia kamera, alebo parkovacia kamera. Každý si to môže volať ako chce. Takže sú v tom dve kamerové systémy, két kamerás rendszerrel van. Úgyhogy itt van egy kamera, saját a készüléken. Takto. Áno, tu na to má kameru, takú, že így lehet majd beállítani, szükség szerint. Itt vannak a csatlakozótatók, és ezen a oldalon nincs semmi. Na tejto strane nie je nič a tu sú možnosti prípojky. Micro SD kártya,
USB-C, meg a antenna csatlakozó, a GPS antenna. Ez egy ilyen nagy valami, azt hiszem, hogy 10, valamint hány colos, nincs ideírva. Na, valahol oda van írva, nem lényegtelen, majd úgyis elmondom. Na és itt a talpa, ezzel a talpával totolja. Azt hiszem, hogy így üres, nincs több, igen. Így meg lehet nézni a dobozt. Itt van Smart Navigation System, Wireless CarPlay és Android Auto. Azon kívül remélem, hogy nem vágtak át, és hogy tartalmaz magába a... Majd meglássuk, bekapcsoljuk és meglássuk. Így, Made in China. Itt van. Ez a gyártója, ez a Lex. Smart Driving New Mirror World. To je výrobca. Dobre. Tak si na to posvieťme. Tak toto máme rýchlo. Toto je samotná jednotka. Myslím, že týmto by sme mali začať, lebo potom si to na toto postavíme. To už asi nebudeme potrebovať. Ide. Tak. Nejaké aretačné ono. Je aretációs. Ezt lehet fordítani? Hogy lehet ezt forgatni? Aha. Jó, majd így lesz. Tak toto bude. Ezt sa dá zafixovať. A to je to potom obojstranné lepidlo. Lepiaca podložka, no. Ezt ide csatlakoztassuk. Na. Így. Kérem szépen így. Tadá! Ja, ezt így lehet kivenni, és állítólag forgatni is. Takže sa to dá aj takto otáčať. Aj sami seba vieme natáčať. Így. Jó van. Szóval ez van. Ez fog kelleni hozzá, még ez is. Gotovo, nedali k tomu. Ez van. Egyelőre ennyi. Ešte sa vrátim k baleniu. Zaujímavosťou je, že vôbec žiadny papierový manuál k tomu nie je. Úgyhogy még visszatérek ehhez. Érdekessége az, hogy egyáltalán semmilyen papír útmutató nincs, de a honlapjukon sincs ott se találni valamilyen PDF formát, vagy valami úgy. Ani na stránke, kde som toto kúpil, tiež nie je nič. A keď idem na stránku túto Legix, lebo on je akože výrobca. A myslím, že ani tam nie je nič. Skrátka, je to celé dané na šikovnosti toho, kto to bude montovať. Spravíme si prvé zapnutie, že ako dlho sa to načítava, ale aj že jakú spotrebu to má. Bekapcsoljuk, megnézzük, hogy milyen sokáig tart a beolvasás, a bootolás, a rendszer bootolása, igen, és hogy milyen a fogyasztása. Úgy rákössük ezeket erre ezt már rákötöttem. Ahogy mondtam, ez 5 volt 3 ampér. Úgyhogy ez a táp, ez a hátsó kamera, a parkoló kamera, és ez a GPS antenna. Tak, toto je GPS antenna.
kártyát egyenlőre micro SD kártyát nem teszek bele. Megnézzük, hogy önmagában mit tartalmaz a rendszer. Takže micro SD kartu tam nedám. Pozrieme sa, že koľko miesta má vo vlastnej pamäti a čo vlastne je nainštalované, čo to má. Takže pripojíme túto anténu. Takto. A môžeme to skúsiť zapnúť. Zapneme. Tak, toto je doba bootovania, to je pol minúty a odmer máme niečo nad pol ampéru. Ide. Most van beolvasva. Na, ezt megnézhessük. Ez a menetrögzítő kamera, ugye? Áno, toto je predná kamera. És ez a tolató kamera. Zapneme, újból bekapcsoljuk. Így. Takže zhruba tú pol minútu bude bootovať. Zatiaľ si povieme, že takéto zobrazovadlo, ktoré nemá operačný systém Android, ale len oškobanú verziu Linuxu, to je na úrovni firmwareu. Ten sa načíta zhruba za 4 až 5 sekúnd. Tomuto trvá pol minúty. Rozdiel je v tom, že ten okrem nahrávania videa vlastne nedokáže nič. Možno ešte prehrávať hudbu. Všetko ostatné potrebuje mobil. Je natoľko múdre, nakoľko múdry mobil máte. Na, úgyhogy ahogy mondtam, a különbség a androidos és a linuxos verzió között az, hogy a linuxos verzió az 4-5 másodperc alatt beolvassa magát. Ennek több mint fél percig tart. De viszont az relatíve elég buta gép, azon kívül, hogy mutassa, csinál fölvételt menetkamerából és a hátsó kamerából, és talán le tud játszani zenét, még videót, azon kívül nem tud semmit. Csak annyit tud, amennyit akkor lehet okos, amikor hozzá van tükrözve, vagy hozzá van kapcsolva CarPlay-en keresztül, vagy Android autón, vagy Mirror Linkon a okostelefon, akkor annyira okos, amennyire a telefon, de ahhoz mindig a telefont fogja használni. Ez okostelefon nélkül simán működik, mert alkalmazásokat fel lehet játszani. Na, megnézzük, hogy na ez a kamera, ugye? Az első, ez meg a hátsó. Az itt így. Ez itt ez. Gondolom, hogy így lehet megnézni. Így lehet átkapcsolni közöttük. Takto sa dá ona, pekne sa dá odísť týmto spôsobom. Takže buď s týmto, alebo takto poklepeme. Tak zase je to len to isté. A nemusíme s týmto, ale môžeme aj takto. Takže tých možností je viacej. Tu sa dá prehrávať hudba. Podľa všetko je to úplne prázdne. Je to prázdne.
Nič tam nie je. A tu na tento stredný, ez a kis itten bigyó, ezt lehet így helyezni, és ha rá van így kattintva, akkor előjön a hang erő, vagy a fény, takže hlasitosť alebo jas, alebo návrat na domovskú obrazovku. A vlastne to je zavretie toho. Takže tu máme tieto aplikácie. Tu je možnosť, že či je to v jeho vlastné reprák, čo má vzadu, hogy ez a saját hangszóróján, ez a natív audio, ez még a vezetéken köröztül át lehet így. Itt amúgy ábrázolja a dolgot, hogy mit tudna. Hát így át lehet a autónak a hangrendszerével, audiorendszerével össze lehet kötni egy kábelről. Az a legnagyobb minőség, az a legjobb minőség. Aztán vagy így sugározni, így, memóriából lehet rakni több frekvenciát, mert ahol megyünk, akkor előfordulhat, hogy ezen a beállított frekvencián épp valamilyen adó sugárzik és zavarni fog. Takže sú tu rôzne pamäte, do ktorých si môžeme nastaviť rôzne frekvencie. No, keď ideme krajinou s autom, tak môžeme naďabiť na taký vysielač, ktorý bude akurát vysielať na tej frekvencii, ktorá je, tak si to len z pamäte zase len preklikáme. Aztán van itt ilyen, hogy Bluetooth rádió, máme tu takto Bluetooth rádió. Takže sa vieme prepojiť s Bluetoothom na palubný systém, alebo na, nie palubný, ale vnútorný audio systém, pokiaľ to podporuje. Úgyhogy még ide visszatesszük, hogy legyen hangjunk, és megint elmenni így, el tudok menni ilyen módszerrel, že takýmto spôsobom sa vždy dá odísť, jak to vidím. Stade to sa nedeje nič, ani stade to nič. Úgyhogy erre se semmi, erre se. Ha föntről lehúzzuk, akkor úgy, ahogy a mobiltelefon, Wi-Fi, Bluetooth, Airplane Mode és Hotspot. Itt phone link. Manage. Mi van itt? Csatolja. No, čo sa stalo? Stiahneme. Keď dám, že manage. Aha, tak príde toto. Upsetting, notification history, generál, hide, silent notification. No, tu sa dajú nastaviť tieto veci. A pozrieme sa, že toto sú aplikácie, napríklad tie Maps, tak sa pozrieme, čo je to. Vidíte tu aj Chroma a nastavenia. Tu sú nastavenia, tu vannak a beállítások. Network, Internet, Connect, Device, Apps, Storage. No, itt 17% a memóriából van használva, hogy ez ebbe 64 gigás memória, saját memóriája van. Addig elő van készítve egy, majd azt beteszem, de egyelőre azt akarom tudni, majd egy 64-est így beteszek. Takúto 64 potom tam vložím, ale zatiaľ ju tam nebudem dávať. Zveraj som, že čo to dokáže bez karty. Ale podľa všetkého bez karty nenahráva video. To bude nahrávať na kartu. Lebo to by už teraz nahrávalo. Úgyhogy kártya nélkül, ahogy figyelem, kártya nélkül nem játsza föl a videót, mert már rég följátszotta. Úgyhogy ez a 64-es, itt lehet a hangerőket beállítani mindenre külön, média, call volume, alarm volume, és notifikációkra. Igen, default. Itt lehet a hangokat beállítani. Rôzne zvuky, pre rôzne aplikácie rôzna hlasitosť. Display tu dá nastaviť. Dá sa nastaviť adaptívne jas, ktorý sa prispôsobuje podľa svetelných podmienok. Screen time mode, dark mode. Dá sa aj dark mode nastaviť, ale momentálne máme automaticky, ale tak až keď to zapnem takto, dark téme.
Turn on. Dáme, že po západe slnka. Ale môžeme si pozrieť, že jak vyzerá tento dark mode. Všetko je tmavé. Megnézzük, hogy néz ki a dark mode. Minden sötét, ugye? Itt van location. Be van kapcsolva. Jó. Hogy nagyon sötét az egész. Jó, megpróbálom kimenni belőle. Hát itt ilyen, amilyen. Visszamegyünk. Ja, nem itt csináltok, akkor megint vissza. Itt voltunk-e? System. Ja, pozrieme sa, jaké jazyky sú. Megnézzük, milyen nyelveket lehet beállítani. Vagy esetleg sorból megyünk, megnézzük, hogy most a dark módban vagyunk, a sötét módban. Itt ez mit jelent? Csak mutat valamit, de érdekes. Ez semmi. És itten a óra. Amúgy a órát sem mutassa jól. Ani čas neukazuje dobre. Takže pôjdeme na tú lokáciu. Akože použitie od lokácie. Ja, že ktoré one aplikácie môžu používať, one mellékapok használhassák a lokációt. No, location, Google. Ide is berakják covidosat, vágál az ész. Backup service, MyFin device, mobil data messaging, jól van. Itt be lehet jelentkezni. Igen, ez normálisan Google-ba. Tehát ebből kimegyünk most jelenleg. Ezzel még nem akarok foglalkozni. Akkor ez a gagga, a systém. Na, a nyelveket megnézzük. Jazyky pozrieme. Nie toto. Systém. Tak, jazyky. Language and input. Tak, je tu angličtina nastavená, angol nyelv van beállítva. Megnézzük, mi minden van itt. Semmi. És pôjdeme na tie jazyky, megyünk azokra a nyelvekre. Nem fogom sorolni őket, mindenki lássa, le tudja olvasni a kijelzőről. Így. Amúgy jól látni, meg lehet figyelni, hogy ide napsütés ne. Svieti sem slnko napriek tomu, akože aj pozorovacie uhly sú dobré a aj jas je dobrý, úgyhogy a kijelzőre nincs valami nagy kritikám. Jó ilyen, amilyen. Főleg ezért a árért, amennyire vettem. Za túto cenu je akože zobrazovadlo je dobré. Tehát, dobrý je ten displej. Tak si pozrieme jazyky. Nem fogom mondani. Itt angol van, hozzáadás. És ezek a nyelvek vannak: spanyol, stb. Van magyar nyelv, holland, portugál. Tieto jazyky sú. Orosz, ukrán, és mindenfajta arab, még a tájföldtől kezdve egészen Indián keresztül mindenféle. De szlovák meg čeňelv nincs, takže slovenčinu a češtinu to nemá. Toto sú rýchle aplikácie. Dajú sa asi a v podstate toto sú všetky aplikácie, čo sú tu. Je tu Chrome, Google Maps, Google vyhľadávač, nejaký videoprehrávač, YouTube aplikácia, nejaký test, Bluetooth,
Google Store, odtiaľ sa dajú stiahovať aplikácie, File Manager, nastavenie výstupu audia a vlastne tento GPS Test Plus. Môžeme sa pozrieť na tento GPS Test Plus. Ono je to bežná aplikácia, dostupná aj normálne na mobiloch. Ten, kto to používa, ten to pozná. Sa vieme pozrieť, že takéto vyobrezanie to má. Tu máže GLONASS, vlastne GPS americké, ruské GLONASS, európske Galileo a čínske Baidu, takže všetky 4. A ešte tu sú nejaké veci. Takto. Môžete Amerika i GPS, Oros GLONASS, Kína i Európa i Galileo és Kína i Baidu. Ezek be vannak jelezve, a hajó van be van is jelelve. Ilyen jelei vannak, úgyhogy, ha például ide tesszük, ja, save, ja, ez az, akkor lássuk, hogy ez GPS, ezek a GLONASS, és ez a Baidu kínai. Itt látni, hogy mellékjel mihöz tartozik. És itt szintén látni, hogy mellék. Most keveset látni, mert kint kéne, hogy legyen, az meg bévű van, ablaknál van. Takže dobre, nebudem sa s tým zaoberať. Poďme z tohto von. Takže tieto veci sú tu nejaký USB player, FMT tu na toto a phone link. Dobre. Tak, tieto veci sú tam. Môžeme sa pozrieť, že z týchto aplikácií sa dá potom sa dá sem vyložiť, odtiaľ to sa dá vyhodiť tie, čo sa nepoužívajú a dať sa sem. Skrátka, to sú akože rýchle. Tu sa dá pridať akože long press, dlhé stlačenie a tak ďalej. Dobre. Pichneme tam kartu a uvidíme, že jak sa to bude chovať, čo s ňou spraví. Mohli som aj svetlo zažnúť. Takto. Karta je samozrejme prázdna. Tak. Máme tam kartu. Mali by sme tu mať nejaký file manager. No, vlastne takto. A tu máme file manager. Co teď? A tu je karta. Ja som jej už dal nejaké meno, tu sa dá vysunúť, keď kliknem na ňu, tak teoreticky by mali, už si to narobilo adresáre, a pravdepodobne sú prázdne. Dobre, z tohto vyjdeme. Pozrieme sa tu, čo je. New folder. Dobre. Takže je tam karta. Na karte zatiaľ nič. A teraz keď stlačím, že kamera a dáme, že trebárs. Aha, už tu modré je video. Pravdepodobne video. A áno, aj sa nahráva video. Tu vidieť. Môžem spraviť aj fotku. Takto. Áno, tu
sa aj zaznamenala fotka a môžeme pozrieť to je zadná kamera, dá sa tiež súčas nahrávať čas, rýchlosť a súradnice, dátum. Dobre, tak by sme sa mali pokúsiť. Takže pozrieme sa, čo to nahralo. Ideme, prehráme to s týmto videoprehrávačom a tu už sú tieto zaznamenané veci. Áno, pokiaľ sa to prezerá, tak sa vypne tamto nahrávanie. Neviem súčasne aj prezerať, aj nahrávať. Tak, toto sa nahralo. Môžeme ísť späť. Môžeme pozrieť, aj fotku sme spravili. Tu je z prednej kamery a zo zadnej fotka. Zase späť video, môžeme z toho výjsť von. Takže tu sú tie aplikácie a skúsime sa pripojiť na internet, že čo nám to spraví. V prvom rade by to mal možno, že stiahnuť nejaké mapy do Google Maps, takže tu by sme sa mali pripojiť hotspot, Bluetooth, Wi-Fi. Tak, tu máme náš mobile. Chce to heslo, ktoré momentálne ani neviem. Tak, a pripojili sme sa cez mobil na internet. Takto. Aj keď tu máme kopec iných sietí, ale v aute to budem používať na prostredníctvom mobilu. Connected. Môžeme ísť sem. Tak sa pozrieme sem. Šik. No a už to načítalo mapy z internetu. Ideme mať takéto. Treba satelit. Máme satelit. Skrátka klasický spôsob. Klasické mapy. Môžeme sa pozrieť. To nejde hore. Search. Dobre, teraz sa s týmto zaoberať nebudeme. Mapy tu máme. Takže z tohto vidíme. Tak a teraz som sa prihlásil a dávajú Jelenke, že si môžeme stiahnuť nejaké online mapy. Aj nastavenia. Áno, offline. Selekcion. No, stiahujú sa mapy. Offline térképeket pomaly budú už aj offline mapy stiahnuté 99% a bude sa to dať používať aj bez internetu. Tak, stiahnuté. Dobre, skúsime nejakú aplikáciu nainštalovať. Próbálunk valami appot telepíteni. Úgyhogy bemegyünk ide a Google Store-ba, do Google Store-u, a
így vyhľadávať. Így ide valamit tepehne. Így. Install. Na, gyorsan lemegy. Jó, gyorsan internet. Gyorsan működik. Na nézzük meg. Na most nem fogok vele cicázni. Agree. Welcome to Vaze. Ja nem, vissza. Pizdi. Na. Helyben vagyunk. Úgyhogy ennyi. Ez is megvolna. Úgyhogy most telepítessük a programom, a možeme teraz instalovať programy. Takže, keď ideme takto, odtiaľto by sme mohli vyhodiť tieto. Tak. Teraz pridáme toto. És már itt van. Ezt lehet helyezni is? Nem lehet. Azt hittem, hogy lehet. Na mindegy. Takto tam dajme. Úgyhogy egyenlőre ennyi. Aztán majd meglássuk, hogy mi mindent megtelepítünk. Aké sú prúdové odbery. V podstate všetko je odpojené, jedine GPS anténa je pripojená, tá by nemala robiť voľačo so spotrebou. Jó, megnézzük, hogy milyen a áramfelvétel, minden le van kapcsolva, azt hiszem csak GPS anténa van rajta, úgyhogy a felvétel nélkül első kamerával, mert azt nem lehet kiiktatni. Takto zapneme. Bekapcsoljuk, és lehet nézni. Milyen idő alatt za jakou dobu to jako nabultuje. Tak. To nemá byť odraz. No, be van olvasva. Áramfelvétel nem állandó, hanem ilyen, ezt lehet látni a grafon is. Nem fogom mondani számokat, mindenki lássa, každý vidí, ako údaje, aké sú data, sa dajú odčítať, vidieť, že je to také zubaté. Teraz postupne to môžem pripojiť. Pripojím kartu, takže keď tam pripojím kartu, tak začne nahrávanie. Ono v podstate môžem, akože, keď je tam, kde to je tu na, sa nezmení odber, tu nejaké veľké zmeny nie sú, itt nem nincsenek valami nagy változások, úgyhogy
És most, ahogy benyomom a microSD kártyát, akkor azonnal elkezdődik a felvétel, azt majd itt is lehet látni. Jak náhle tam vtlačí microSD kartu, tak začne nahrávanie a s tým sa zvýši pravdepodobne aj odber. Zatiaľ sa anténa nechytila. Aspoň sa mi zdá, neviem, čo bude k tomu potrebné. Takže pokúsime sa. Predtým, ako tam ešte vsuniem kartu, tak chvíľu počkáme, lebo je tam nastavené screensaver, že po 1 minúte by to akože malo vypnúť. Dá sa nastaviť čas vypínania. Takže po nečinnosti to po minúte sa dá do screensaveru. Ale je to tam nastaviteľné, tie časové údaje, alebo aby sa vôbec neprepínalo. Tak ja zatiaľ to mám takto. Dá sa sledovať aj tu, že jaký vliv to má. Tak. Takže teraz je v tom screensaver. Má to v podstate skoro rovnakú spotrebu, takže nie je význam, nemá to nejaký extra význam. Stačí to prebudiť takto a je to späť. No pokúsim sa tam tú kartu vtlačiť. No jak pravil karťa daňomný. No. Karta vtlačená a už začína nahrávanie. Pozrieme sa, či je nejaká zmena a zvýšila sa spotreba. Áno. Je tu vidieť jasný skok. Zvýšila sa spotreba. Takže teraz máme zhruba tých 400 mA. Úgyhogy lehet látni, hogy a kártyát, ahogy benyomtam, akkor mindjárt nagyobb lett a áramfelvétel. Nem sokkal, de és most hozzá kapcsoljuk a hátsó kamerát. Takže teraz pripojíme zadnú kameru. Mindjárt. Milyen gyorsan átváltott. Jó, most már nem kell ezt nekünk figyelni. Akkor itt a beállításba kikapcsoljuk. Display. Screen timeout. Itt van, 1 percre van. Betesszük, hogy sose, never. Tak si dáme, že nikdy nech nejde do skrajona. Nepotrebujeme to. Nevidíme význam. Aha. Ale. Takto. A teraz pripojíme tú kameru. Tak, zvýšila sa spotreba, nie oveľa, ale oveľa, čo sa predsa len zvýšila. A už máme vyše 0,5 ampéra. Hogy valamivel megint maradt egy kis lépcső. Na, teraz by mala byť prakticky maximálna spotreba, ha jól tudom. Zapneme. Žltá ukazuje napätie a modrá ukazuje prúd. A narancsárga vagy sárga, minek mondjana. No, a sárga mutassa a feszültséget, a kék még az áram felvételt. Úgyhogy itt látni kék a áramfelvétel. Čúčnál felugrik még 700 mA és pri špičkách to vyskočí na 700 mA. Itt mutassa a áramot, toto je prúdová krione, stupnica, és itt még a feszültség. Itt ezek a számok feszültséget jelentenek, ezek a számok még a áramot. Úgyhogy no, a rendszer felfutott, mind a két kamera, ha jól tudom, ez a hátsó, ez az első, így bekapcsoljuk, hogy egész képernyőn legyen.
Megpróbálom úgy, hogy mind a kettőt egyszerre mutassa. Erre még nem jöttem rá, hogyan kell ezt, hogy mind a kettőt mutasson. Na toto ešte pokúsim sa dať, aby obidve kamery ukázalo súčasne. Na to som neprišiel, že ako to len ťukám. Tak teraz táto polovica je zadná kamera a táto polovica je predná kamera. Teraz máme približne stabilný odber, okolo tých 500-600 mA. Je to zubaté. A teraz budem pridávať prúd, alebo najprv môžem ho ubrať a napätie a uvidíme, že čo to spraví s prúdom. Ugye most először a feszültséggel lefelé megyek, és majd meglássuk, hogy árammal mit csinál. Így, lemegyünk 11 voltra, 10 volt, 9, 8, itt mutassa, hogy mennyire mentünk le, és a áram az fölfelé megy. A prúd ten ide hore. Tu ukazuje stále zhruba tých 6,5 W. Ugye nagyjából mutassa a 6,5 W. 6,5, takže ešte môžem ísť dole. Zvedavý som, že... počkať, to musím stlačiť. Tak. A teraz sme na 7 V. Stále 6,5, 7 okolo. Nepôjdem nižšie. Nechce sa mi to vypínať. Tak a teraz pôjdeme smerom hore. Most megyünk majd fölfelé, és meglássuk. Így. Megyünk 8, 9, 10, 11, 12, 13. Zajímavé. A tu je už 1 ampér. Aha, tak to je nejaká... Opa. Tak takto to nefunguje. Így nem működik. Így, nem baj. Máme tých 13 V. Môžeme zase zísť dole na tých 12, megint lemegyünk arra 12-re. Így, és most majd fölfelé megyünk. Kíváncsi vagyok, hogy még mindig lesz majd körülbelül 6,5 W. És zhruba tých 6,5 W či tam bude. De úgy néz ki, hogy nezávisle od toho, že jaké je napätie, tak drží akože tých 6,5 W. S tým sa zväčší potom. Jo, ezt megint megpróbálom íť. Na toto budem musieť prísť, že ak sa to robí, že aby obidve kamery ukazovali. Už som ťukal na jeden bok, na druhý. Már idézőtem oda, nem tudok rájönni egyszerűen. Nem tudom, mi a módja. Na, és most próbáljuk akkor fölfelé. Akkor megyünk fölfelé. Tak pôjdem hore. 13, 14, 15, 16. Vyššie nepôjdem. Ale stále je to zhruba tých 6 až 7 W. Odber prúdu sa znižuje s tým, že sa zvyšuje napätie. Úgyhogy mehetünk megint lefelé. Tak, skúsim tam dať tých 14,4. Ja keď mám naštartované auto, že beží motor, tak napätie na svorkové napätie je 14,14 V, toľko tlačí alternátor. Ugye nekem a motor fut, be van indítva, akkor nagyjából 14,4 V-ra nyomja fel a áramot a akkumulátorokon. Úgyhogy megpróbálom pontosan oda rátenni, hogy milyen a igazi. Így, 2, 3, 4. Nagyjából ilyen feszültség van. Megpróbálom följebb, így. Beindított motornál ilyen feszültség van nálam akkumulátoron. Takže pri naštartovanom aute mám zhruba takéto napätie na akumulátore. No a je to tých 6,5 až 7 W. Je to zubaté, ako také nie je to stále. To sú také kadejaké, také špičkové odbery. Pravdepodobne takto funguje ten spínaný zdroj
sa nabije, vybije kondenzátor. Takže toto je, čo sa týka odberu prúdu. Tak, pozrieme sa dovnútra, ako je to u mňa obvykle. Szokás szerint belenézünk, megnézzük mi a helyzet. Kiértékeljük, mert abból is megtudhassuk a minőséget. És talán valamit át is csinálunk. Tak sa prosvítime. Musím sa rozhodnúť. Takéto. Ötfarádos kondenzátor, 5-farádový kondenzátor, zajímavé. Pozrime na ten vnútrajšok, nézzük a belsejét, kicsit ráközelítünk. Asi takto. Ono to má itt a mikrofon, tu máme mikrofon. Takže celé tu na spodku, neviem, či to vidieť, tu je chladič, nejaký pravdepodobne hliníkový, ten bude tu asi celý takto a o to je to pripevnené, o tento chladič. Ugye ez talán alumínium, tippelek, és ez a hűtés, ez itt egész alatt van, úgyhogy ez viszi el a hőt. Ez a bot, ez ide megy a nagy kondenzátorra. Ez van akkumulátor helyét, természetesen akkumulátorú. És itt ez a kettő, itt van, hogy power, ez lehet, hogy kapcsolóhoz, mert ehhez az egészhez nincs semmi, ezt nem lehet kikapcsolni. Csak az, ki van véve, a táp ki van kapcsolva, úgyhogy és érdekes, hogy adtak hozzá egy ilyen audiokábelt, ilyen vezetéket. Ezt hozzácsomagolták, de nincs hová begyukni. Pribavili takýto kábel audio na prepojenie tohto z Hi-Fi sústavou v automobile, ale není to kam pripojiť. Tu na to není miesto. Je tu len anténa, SD karta, zadná kamera a napájanie USB. To je všetko.
Ezt nincs hová gyugni, ez itt üres. Érdekes. Érdekes. Ezt nincs hová tenni. Tak toto nie nikam pripojiť. Ugye ezt feleslegesen csomagolták hozzá. Je to úplne zbytočne pribavené. Nie je to kam pripojiť. Jedine, že by som našiel tu že kam by to bolo. Ale nevidím nič také, lebo toto je podľa mňa na nejaké USBčko, nejaké inakšie. To je predná kamera. Pozrieme sa, že čo je pod touto páskou. Megnézzük, hogy mi van ez alatt. Či tu volačo nenájdeme. Takto. Nič tu také nevidím, nem látok semmi olyat itten. Nič také tu není. Szóval így. Zajímavé. Aha, tu nás to pichne, tu je taký prepínač. Nie. Nie. To je na GPS. No, ja som z toho múdrejší. Nem vagyok belőle okosabb. Ez a speaker, aha, SPK. Igen, ez a speaker, ez egy speaker but, ez talán a kapcsoló. Aztán mi van itt még? Čo tu ešte máme? Je tu nejaký oný. To je čo toto? Tlačítko? Alebo čo je toto? Áno. Tu je nejaké tlačítko. Ale neviem na jaký účel. Není to tu napísané. Á, je tam power. Takže toto by mohol byť tiež power. Aj tu, aj tu. Toto je asi na nejakú inú verziu. Oni toto montujú asi do rôznych oných. Tak, ešte sa pozrieme na opačnú stranu plošáku. Jaké prekvapenie nás tam čaká. Jak megnézzük a másik felét, hogy milyen meglepetés vár itt. Na, itt nem találunk nagyjából semmit, de van itt egy mikrokapcsoló, je tu jeden mikrospínač. Itt ez. Ja, ez a reset, az itt van-e. Ez a reset. És a reseten kívül itt nincs égvilágon semmi. Nincs, jól van. Jó. Össze lehet rakni. Je tu jeden chladiací plech aj s teplovodivou podložkou. Van itt egy ilyen, úgy néz ki, hogy ez alumínium. És egy hővezető alátét. Jó, amúgy mindenben van deklizve. Akkor össze lehet rakni. Innét nem érdekes. Szépen össze lehet rakni. Esetleg itt megpróbálok kivezetni egy USB-t. Azt hiszem USB-A, takže je tam miesto na nejaké USBčko.
Skúsim to vyviesť von. Dobre, aby som si to neodjebal. By mohol byť problém. Hogy egy erről ennyit visszarakjuk a csavarokat. Vrátime šrouby späť. No, tak ten chýbajúci vypínač tam budem musieť dať. Ahhiányzó kikapcsolót, vagy na inkább igen kikapcsolót. Ilyet találtam, ilyet teszek ide, majd ezt kifúrom, és ide bekötöm. Takže tu na to vyvrtám a sem to zapojím. Takže čo nespravili oni, tak spravím ja. No ja som to skúšal, že ono v noci, keď človek ide, dá sa ubrať jas, ale nie úplne. Takže ono aj pri ubratom jase je tam dosť svetla. Takže človek by musel prehodiť cez to handru, alebo skrátka to nie je riešenie. Úgyhogy gondoltam, hogy éjjel a vezetésnél azért annyira le lehet venni a fényt, hogy ha egyszerűen nem kell, akkor hogy leveszem a fényt nullára, de nem lehet nullára levenni. Úgyhogy egyetlen megoldás a kikapcsolás. És azt
Tak, a máme tu nasledujúcu fázu. Montáž do auta. Hogy itt a következő fázis. Autóba szerelés. Megnézzük, hogyan sikerül az egész dolog. Takže poukážem na jeden problém, a to je tento, že jak náročné ho je vybrať von, aby sme dostali von kastlík, lebo jediné, čo nám nedovolí ho vybrať von, je tento spínač. A problém je odpojenie toho káblu odtiaľto. Je to dosť... ten zámok je na zlom mieste. Je tak... Hlavne ten, kto ho to musí hľadať, že nevie, kde je, tak hlavne preto ho úgyhogy, aki oktávjából véletlenül fogja szerelni, mert nekem főleg most erről szól a videó, akkor ezt a boxot nehéz kivenni emiatt, a kapcsoló miatt. Ezt a kapcsolót itt összeköti a kábel, és itt fölül van a lakat, amelyik itt pont olyan helyen van, hogy rossz a hozzáférése. Úgyhogy tegyük föl, hogy to može to bude takto. A tu tento zámok, tu je takýto dzindzík. A on je akurát z vrchu. To je problém. Főleg annak, aki nem tudja, hogy hol van a... Hlavne pre tých, kto nevie, že kde je ten jazyček, aby ten zámok odtiaľ... Pustíme sa do toho. Dáme toto späť. Tu som už spravil na zadnú kameru a sem ešte prídu nejaké veci. Audiokábel není, ale nevadí, lebo mám tu na nejakú inú súpravu a tam to bude. Tak si prehodíme kameru. Tak poďme na to. Takže tohle zastrčíme do tohto. Tak. A je to vonku. És most ez a pöcök be fog ide esni ebbe a izébe. Tento dzindzík, takže. Na. A je to späť. Ennek is megvan a GPS, toto má svoju GPS anténu. A táto je jedna, toto je sem, a tu na táto ide sem. Takto. To by mohlo byť.
Tak skúsime to zapnúť, megpróbáljuk bekapcsolni. Ez picit koszos. Ez is. A uvidíme, skúsme to. Toto je takto. Jó. Próbáljuk meg. Ešte len upozorňujem, že ak to auto bolo odpojené od akumulátoru, že toto spodné je trošku dlhšie načíta. Próbáljuk, pokiaľ nech toto nabootuje, potom zapneme to. Megvárjuk először ezt, abban nem kell, ma is be is kapcsolódott. Még annyit, hogy akkumulátor az le volt kötve. Hiszem, hogy ezt nem is nyugtam bele, ugye? Nem. Mind a két androidos. Még lehet nézni mellik, mikor hogyan mellik hamarébb kész. Obidve sú androidy, takže tie, ktoré nemajú androidy, tie za 4 sekundy naskočia. A týmto to trvá, no. Tu môžeme vyzdvihnúť kameru. Môžem otočiť. Aj seba uvidíme. Neuvidíme. Ale kellene venni ezt a izét. Na, majd leveszem. Je tam tá fólia, tak teraz ju nebudem dávať dole. Takže takto to vyzerá. Zadná, predná. Ez elől van. Ez hátul van. Dá sa to posúvať. Aha, takto. Takto. A tu je teraz predná, zadná. Už mind a kettő ott van. Teraz sú tam obidve. Dobre. Tu takisto existuje navigácia. Hoppá, trebalo by toto prišrúbovať, oda kellene csavarozni. Na mindegy. Átkapcsoljuk, visszakapcsoljuk. Ja, itt. Ebben. Môžeme sa pozrieť na toto. Takže máme dve videosústavy, két videórendszerünk van. Ez egy klasszikus mezei menet rögzítő kamera, 4K-s felbontással, és ebből lesz egy pár összehasonlítás. Takže toto je kamera 4K, klasická palubná kamera so 4K rozlišením. Vidieť tam dve prípojky, jedna je napájanie, druhá je zadná kamera. Zadnú kameru robí s klasickým Full HD a s týmto to budem porovnávať vlastne. Čo to takto je na jedno. S týmto sa to bude takto porovnávať. Si dá tiež prepínať, nie? Ukáž. Ja, to je tu nási toto. Switch to rear recording. Sa to bere zadnú. Toto si potom vyberem kartu a potom sa to bude môcť porovnať. Keď vezmem a karťa, to sme dosť lehet hasonlítani. Aj keď... Switch to front road. Aj keď mám pravdu povedať, tá zadná kamera je na zlom mieste, tam to vrchné, čo sa týka. A jó, van ebből akkor erről ennyit. No tak to vyskúšajme, próbáljuk ki, jak to naskočí a nejaké veci si tam vyskúšame.
Takto nakopneme. Asi si to vyskúšame ešte raz. Tak toto vyzerá, keď to dlho nebolo nakopnuté. Môžete KBR lenit. Môžeme si pozrieť prednú kameru. To je predná kamera a zadná kamera. A tak toto ide posunúť. Takto sú tam obidve a így mind a kettő van, első kamera itt ez-e, de szerintem ezt jobb volna így följebb tenni, így, ezt be kéne állítani, hogy ezt is lehet így. Tak si to nastavíme asi takto nejak, aby sme tam nemali prednú kapotu. Si to dáme takto. Itt talán jobb lesz. És a hátulja, hát a curikolás, hátramenet miatt így jobb, lejjebb, ha van, de nálam ez nem játszik olyan szerepet, mert a curikolásra is van ez. Úgyhogy menjünk vissza. És tegyük föl, hogy teszünk oda valamilyen ilyen maps. Na mi van? Na mindegy, most már ilyet csinált. Legyen ez. Úgy van Navi. Cigic, most megnézhetjük itt is a cigicet, így kimegyünk belőle. Toto menüszi, môžeme vysvetliť, toto sú ezeket, egyszerűen ha ez így meg van tartva, keď to takto podržíme, tak to odíde. Podržíme, odíde. Podržíme, odíde. Ale toto môžeme podržať. Ezt nem lehet, toto sa nedá zobrať. Ezt nem lehet. Ez itt stabil. Ez is. Még ez is. Ja nie, čo som to odstránil? No to je už jedno. Tak si to spustíme. Akkor nyomjuk fel a szégic, mennyire fog ehhez hasonlítani. Én mostan beteszem a lukvercet, lukvercbe teszem a gépet. Keď zaradím spiatočku, tak teraz by sa sem mali na obidve nahodiť zadné cúvacie kamery. Aj jedna, aj druhá. Egyik meg a másik is. Akkor próbáljuk ki. Na, ezzel meg tudom valamit csinálni. Ja nem. Úgyhogy ez lejjebb mutat. Lehet itt fénnyel játszani. Húha, mellékkelelvel.
Picit lejjebb veszem. Ebből is. Ez már talán túl sok. Ez éjjel lett beállítva, nekem külön. Toto som mal na noc nadstavené. Takže... toto je more color. Dobre. To je tých nastavení celá kopa. Sok beállítási lehetőség van. De ez így kocsi alá mutat. Toto viacej ukazuje pod auto. Takže toto je také prehľadnejšie. Neviem, prečo to preblikáva. Bere široký záber. A toto konkrétne ten zadok. Mindegyik valami mást vesz. Kihajtjuk ezet, a lükvercet, tegyük a rádióra, ebből talán kimegyünk így. Így kimegy a kancsics, de betesszük a rádiót, és keresünk valami üres adót. Ez üres. Ebből kimegyünk ugyanúgy. Toto slyším, meg ezt elmagyarázom, toto vysvetlím. Jaký je rozdiel medzi domčekom a šípkou. Keď to kliknem na ten domček, arra a házikóra, ha így rábigyeztem, akkor ide, anélkül, hogy kimenne a navigációból, továbbra is a navigáció fut a háttérbe, takže nevíde navigácia von, tá beží naďalej na pozadí. Nej sa dá vrátiť. Asi takto ide. A másik, ebben még ki lehet lépni, s týmto sa vyjde von z oného z aplikácie. Áno, s tým sa ukončí aplikácia. Fú, mit is akartam. Ja. Ezt a kimenetelt. Akkor beállítsuk a FM audiót. Máme 92.8. Dáme 92.8. Rossz felé megyünk. 92.8. Rádio je už ticho. Všimli ste si? Tak ešte raz. Dáme 92.8 a bude ticho. Tak, a je ticho. Je to zaklúčované. Na, kérem szépen. Ebből most kimegyünk. Így. Mi van itt? Igen, ez a... Ez a zene. Je hudba. Jak to vidí? Aha, takto. Tu je aj také, že video. Trebárs, čo ja viem. Video. Dáme. A vtedy sa zastaví nahrávanie. Dobre. Takto. To sú video, music a picture, obrázky. Takže obrázok tu nemáme žiadny, len takýto PNG nejaký. Ebből jó volna volať kimenni. Takže vyjdeme s domčekom. Ale zajímavé, že to nehralo. Érdekes, hogy nem szólt, amikor ide erre rá. Aha, már megy. Szóval így.
Toto je na zrkadlenie mobilu, to zatiaľ nemám spárované. Že ja som tu ešte natiahol kopec kadejakých aplikácií, internetové rádio a ešte viac tých v navigácii, ktoré sa budú dať potom porovnávať. Asi potom vyberiem, že ktorú budem používať. A dá sa pozrieť akože, čo ja viem, GPS-ka. Tu sú jednotlivé satelity a tieto symboly pod tým znamenajú, že či je to GPS, či je to GLONASS, alebo či to je Baidu, alebo hneď sa na to pozrieme. Asi tu nám bude niekde vysvetlenie, že nie je tu, ani tu, je momentálne, že kde sme. Tu nám to hodilo kompas. Tu nám potom môže ukázať rýchlosť počas jazdy satelitnú, kde je aký čas a tak ďalej, v jakom stave je toto, takto. Toto neviem, čo ukazuje, 16. Mindeď. Sa vrátime. A tu sú jednotlivé symboly, tak gulička, gojočka a za GPS. A háromsek, trojuholník je GLONASS. Takýto symbol je Galileo, toho je dosť málo, to je európske Galileo. A tu je potom čínske Baidu, kde z Európa je Galileo, a Kína je Baidu. Baidu vagy mi a fene, aztán még van itten. Mindenben van jelölve, save. Úgyhogy ezek ami alatta vannak, akkor azok azt jelentik. Ez mi? Ja, ez. Oké. Itten a téjjeli látás, vagy éjjeli mód, nočný režim. Tu je lokácia, že kde sme, ale to bola aj tam taká. Tu na toto. Tu. Ja, tu sú ešte potom rôzne možnosti. Evel nem fogom foglalkozni. Takže si z toho vyjdeme von. Sice nie. Z toho ideme von takýmto spôsobom. Takže to sme, ale to je jeho vlastný, to bolo tu nainštalované. Tak áno, máme tu aj takéto na OBD. OBD 2. A toto sa prepojí s Bluetoothom. A tým sa to naozaj stane potom taký, že infotainment, že môže ukazovať aj parametre motoru. Úgyhogy gondolom mindenki tudja, mi ez a OBD vagy OBD2-es. Akkor benyomjuk, aztán meglássuk. Zase len zastavíme. Tak, skúsme tento tork. Že fordulatokat mutassam. A tu ukazuje takéto. Szóval ez a OBD, nebudem sa s tým zaoberať. Sú tu rôzne aplikácie. Môžeme z tohto výjsť. Neviem ako. Nemám to ešte preskúmané. Ebből ki lehet lépni. Itt mutassa értékeket. Ez a fordulatszám. Fordulat, ez a sebesség. Ezek még, hát nem is tudom. Vákum. Krútiaci moment. No. Treba to preštudovať, át kell tanulmányozni ezt. Most telepítettem föl, úgyhogy meg át kell tanulmányozni. Ezt az alkalmazást még nem nagyon ismerem. Nem is tudom, hogy lehet ebből kilépni. Így. Ez volt. Mi van itt még? Teszt, graf,
Hát most én ezt nem fogom, nem. Akkor ebből jó volna kilépni. Nebudem teda teraz skúmať, nie akože. To by bol nekonečný test. Ani vkrátka nie test, lebo toto je len ako predstavenie, review také, obyčajné review. A ešte vyskúšame ten vypínač, že čo robí, keď ho takto stlačím. Tak máme, kamera naďalej nahráva, tu je červený bod a kamera tovább készíti a felvételt, és elég azt hiszem, hogy így rátja, igen, és így visszajön, hogy így, megnyomjuk, így, és ha még egyszer megnyomom, úgy néz ki, hogy kikapcsolja. Igen. Aha. És ha így hosszan megnyomom 2 másodpercig, keď to dlho stlačím takto, tak mi príde power off, restart a screenshot. Tak. Ale klikneme vedľa a je všetko späť. Takže asi zatiaľ toľko. Pozrieme si, že aký porovnáme kamery, že jaký záznam robí tá s tou, ale samozrejme, že bude slabší, lebo táto robí Full HD a tá robí 4K. Čo sa týka prednej kamery, ja som pôvodne myslel, že túto kameru budem vedieť odtiaľto odmontovať a namontovať niekde dopredu a vtedy by mala význam pri parkovaní takto, nakoľko, že je to taký typ kamery, že ide s nej taký široký flex kábel, že to neviem predĺžiť, takže to zostane takto, jak to je. Toto je ten konkrétny typ. V súčasnosti sa predáva trochu drahšie, ako som ho ja kúpil. Ja som ho nejakých za 70 volačo kúpil, alebo tak nejak. Úgyhogy ez az a konkrét típus, amelyiket bemutattam. Most jelenleg valamivel drágább, én 70 valamiért vettem. 72-ért, azt hiszem, vagy 6-ért. Úgyhogy itt ebből látni, hogy 8 magos és 4 giga plusz 64 giga RAM. Úgyhogy ez a jelzése P10 Pro, és itt látni, hogy Android 14-es, skrátka, že je tam Android 14. Z tohto vidieť. Tu má niektoré tieto veci udané.
že 8 jadrové a 4 GB RAM. Poďme ďalej. V podstate tu na čo sú veci uvedené, tak toto netreba brať nejak vážne. Myslím, že tu je v ponuke kodek ako H264, ale mne sa zdá, že tam bola v menu aj 65, aj keď neviem, nakoľko by to zvládalo, to 265, lebo to je trošku náročnejší kodek, robí väčšiu kompresiu pri zachovaní rovnakej kvality. A tu na tieto jazyky tiež v podstate nesedia. Takže toto tu, čo píšu, treba brať z rezervou, že display OLED, no tak v žiadnom prípade to nie je OLED display. Tastyria kod kijelzője OLED, tehát semmi esetre nem, ez nem OLED. Úgyhogy ezt tényleg rezervával kell venni. Itt ami passzol, Android screen, igen. Tegyük föl, hogy ez így van, ahogy ide van írva. Wireless Wi-Fi connection, Bluetooth connection, USB, igen. Igen, ez a CarPlay, meg Android Auto, ez van a iPhone-osok számára, ez meg Androidosok számára. Ezeket én nem nagyon próbáltam, mert én nem fogom használni. Ez igen, ez így passzol, ahogy van írva ebbe az esetbe. És nem tudom elképzelni, hogyha 4 magos volna, hogy akkor, hogy hogyan működne, mert tényleg ez a 8 magos csak úgy, ahogy. Takže toto je ako 8 jadrový. Neviem si predstaviť, keď by bol 4 jadrový, ako by to fungovalo. Lebo aj toto 8 jadrové to funguje len. V podstate je to najslabšie z 8 jadrového, čo asi existuje. Ten Android 14 sa ukázal, že tam je, ale keby sme sa nejaké hĺbkové pozreli, možno raz sa na to pozriem nejakou aplikáciou, možno mi tam niečo iné ukáže. Bla bla. Semmi. A ten MirrorLink, ten akože pasuje, to sedí, to tam je. Android Auto, áno, to zase sa to opakuje dokola. Tieto veci sedia, toto tam všetko je. No a v podstate tieto veci sú aj v tých, čo nemajú operačný systém, ale oni to majú ako nutnosť, lebo bez tohto by to bolo v podstate naozaj len obyčajná palubná kamera. Hoď. Android is passzol. Tehát v podstate si tam nainstallujete, čo chce, úgyhogy fel lehet telepíteni, amit akarnak, mert ez tényleg Android, és akármit fel lehet telepíteni, ami androidos. Na, ebben, amiket itten dicsekednek, ez AUX, ez nincs, toto není. Telefonovanie som neskúšal, ani ho nebudem, lebo ja používam celkom iný systém. Wireless MirrorLink, igen, passzol, real-time view. Jó van, ennyit erről. Igen. Itt vannak a méretek. Tu je dokreslené A. Možno, že je taká verzia, kde je aj oné AV. Tu na toto tam není. A dokonca ani na plošnom spoji. Toto bolo pribalené, áno, tak, jak to tu je. Okrem tohto, ez nem volt. Használati utasítás nem volt. Úgyhogy ezt így bez manuálu. Ani toto neviem. Možno, že toto by som raz mohol vyskúšať, ale toto pravdepodobne jedine tak, že sa pripojí akože mobil. Vlastný systém toto nerobí. Igen, ez így van, ez pontosan. Toto som
skúšal, ale nie je to o videu, lebo už aj tak je to video nenormálne dlhé. Takže toľko to o tomto. A teraz pokiaľ si budete sa v tom prehrabávať v týchto veciach, tak sa pozrieme, že aká je ponuka. Tu je ponuka, ez a kínálat. Úgyhogy mindenhol 4K van, azok nem tartalmaznak Android operációs rendszert. Hát ebbe belejzettem. Ott csak Car Android van, igen. CarPlay, Android Auto. Toto dosť zavádza, toto, že Android Auto, čo ľudia si myslia, že v tom že obsahuje Android operačný systém, ale nie. Neobsahuje. On vlastne len tak cez to komunikuje s mobilným zariadením, telefónom, so smartfónom. Takisto všade, kde je 4K, aj tu je front 4K, tak toto sú bez operačných systémov. Všade sú takéto ceny, ale keď kliknete na to, tak tam bude ponuka hneď. Ja nie som na internete. Dobre, super. Budem musieť vystrihnúť, lebo aj tak je to video strašné. Takže ono to 40 € je, ale je to bez kamery, bez kadečoho, takže ono vždy je potom tu na takáto ponuka a sú tu rôzne variácie, ale to u každého, čo kliknete. V podstate tie najvybavenejšie sú najdrahšie. Vždy volá, čo chýba. Keď zoberieme, toto je za 81 €, je to v podstate bez operačného systému. Je k tomu cúvaciaka. Tu sú všetko uvedené tieto veci, ale či to naozaj tam aj je, ako v mojom prípade, tu neuvádzajú potom, že tam ten Android není. Tu keď klikneme na toto, tak toto je tiež také dosť nespolahlivé. Ale toto H265, pokiaľ je 4K, tak to bezpečne toto sedí. To väčšinou tie, čo sú 4K, tak to má H265. A tuto áno, takto. Takže toto je také, tieto veci sú veľmi nespolahlivé, čo sa tu nauvádzajú. Dobre, sa vrátime. Takže to sme si len tak klikli. Pozrime sa ďalej. Lebo toto sú všetko také bez operačného systému. A to stačí, ako náhle vidím 4K, tak to už nemusím študovať. Pravdepodobne to sú tie, ktoré sa za 4-5 sekúnd načítajú, majú kvalitné video, ale na tie ostatné fajnovosti, keď to chcete mať plnohodnotne, tak si odoberie prostriedky z vášho smartfónu. Bez neho to nejde. Tak, ideme ďalej. Sa väčšinou 4K. A takisto všade sa napíše Android Auto, Android a ľudia si myslia, že to obsahuje Android. A keď im to dojde, tak pozerajú potom, však to nejde tam nainštalovať nič. No nie, lebo to nemá operačný systém. Mám aj tento ADAS, ja v podstate tento ADAS mám aj v tom malom. To mám na černom skle. Myslím, že v tomto. V tom je tiež ADAS. Upozorňuje, čo keď vyjdete z pruhu a niektoré, že jak ďaleko sú ktoré autá, ale to väčšinou, napríklad tu sú tu aj vidieť. Pozrieme sa na toto. Ja som tiež zo začiatku, že chcem také mať a čo ja viem, ale nakoniec, keď som čítal tie akože recenzie, alebo jak by som nazval tých jednotlivých, čo si to kúpili, tak všade sa sťažovali, že to je blbosť, že to v podstate nesedí, že aj tie kadejaké vzdialenosti, čo sú tam, čo sa toľko trápi. Tak áno, aj toto ide otáčať.
Takže toto si každý pozrie, tieto videá. Tak to áno, aj tam príde... No, nie všetky idú točiť, len niektoré. Áno, tu aj ukáže, jak rýchlo to načíta. Tieto bez operačného systému, tieto bleskové načítajú. Tie bleskové načítajú. Tie funkcie, ktoré sa tam zobrazujú, sa vrátime, rýchlo sa to načíta, ukážeme takto za tých 4-5 sekúnd. A tu na čo sú, vlastne sa pripojí na telefón, tu ani nevidieť, že by tu bola nejaká navigácia alebo volačo, lebo není. Tu si berie z mobilu. A v podstate všetko si odtiaľ bere. Všetko si odtiaľ bere. Takže... Tak a už potom, keď sa to pripojí k mobilnému telefónu, tak je to už múdre ako Šalamún. Inak má množstvo nadstavení. Aj toto, dobre. Dobre, nebudeme tu špekulovať. Tak. No ale tu som na toto chcel, že toto je to ADAS, že ukazuje, niektorým vypisuje, že koľko metrov sú tie autá ďaleko. Tu v týchto kocečkách, ale v týchto tu není. Skrátka písali, že to je blbosť, že to vôbec nesedí, že toto je len na ozdobu. Tak som sa toho vzdal. Takto sa môžeme vrátiť ešte. Takže tu ADAS nie je to žiadne nič, čo by nejak extra pomohlo. Je to len taká fičúrinka. No. Je na každom, že či sa rozhodne, že nejaký plnohodnotný Android, aby to malo, alebo len takýto, ako je aj tento. A keď sa rozhodne pre taký, tak nech sa pozerá, nech to má nech je to čo najvýkonnejšie, lebo aj takto zvláda len s odratými ušami. Úgyhogy. Mindenki rajta van, hogy milyen melléker hogyan dönt, hogy a operációs rendszer nélkül itt vagy avval, és ha véletlenül úgy dönt, hogy operációs rendszerrel akarja ezt a készüléket, akkor minél több magos legyen és több RAM-mal legyen, mert azt is eléggé alig hogy bírja elhúzni. Gondolom ezek, amik vannak operációs rendszer nélkül, ezekkel talán nincs olyan gond. Úgyhogy erről így ennyi. Így is nagyon hosszú lesz az egész. Jézus Mária. Jó, ezt mindenki saját maga meg tudja nézni. És esetleg mondom így a ráláim körülbelül most nem fogok kézzelni, így. És ezekből azért ilyen öt csillagosokat nem is nagyon szoktam olvasni. Mindig keresem azokat a kevés csillagosokat. És általában sokszor azért meg lehet tudni, hogy mi a baj, mi a gond vele. Mert dicsérni azt mindenki tudja, na. Úgyhogy egyelőre ennyi. És mindenki döntse, hogy mellék felel neki. Ha tőlem kérdi, hogy jó, megéri, vagy nem. Hát, ez egy speciális dolgom, hogy máshogy terveztem. Nekem megérte, no. Ne za to platilo jako. Ja som sa s tým pohral do mojho 19-ročného auta, hogy nekem megérte az én 19 éves autómba. Ez csak ilyen játék. Takže zhrnutie, čo k tomu viem povedať, keď to budem z hľadiska videa, že sa to používa ako palubná kamera, alebo ako palubná bezpečnostná kamera, tak čo sa týka kvality obrazu, tak je to taký ten
štandard taký slabší, taký priemer, no. Dnes sú už bežne takéto, keď zoberiem, tento som prvýkrát použil pred 4 rokmi, tento je 4K a tento druhý asi pred 7 rokmi, tak nejak pred 7 a ten bol nejak 2K a volačo. Čo sa týka obrazovej kvality, tak tieto sú kvalitnejšie jak tu na tento. A jednak to je jedna vec a druhá vec, že aj ich umiestnenie je niekde úplne hore na čelnom skle, odkiaľ majú lepší prehľad z dopravnej situácie. Toto je predsa len tesne nad kapotou, takže ten výhľad nemajú taký dobrý, jak tieto. Aj keď napriek tomu, že akože dá sa, nie je to až také špatné. Toto je, čo sa týka androidového zariadenia. Tie bez androidu, tie odhadujem, že majú takú istú kvalitu, jak toto. Čo sa týka kvality obrazu, tie sú väčšinou všetky 4K. Sú od tohto, tiež sú akože s androidom, sú aj také, že štvorjadrové. Tie si veľmi neviem predstaviť, že jak to zvládajú, lebo toto 8 jadro si tak treba predstaviť, že to je to najslabšie, čo existuje. Akože to je, skrátka je to slabé. 8, vlastne 4 jadro. Tak neviem, jak jak to zvládajú tie 4-jadrové. Je toto, keď je tam ten Android, tak sa to dá považovať akože taký ten infotainment, lebo keď máte OBD, si ho pichnete do tej zásuvky, na Bluetooth, keď prepojíte to s týmto, tak máte vlastne aj údaje z auta, plus tá navigácia, taká všetko. Nie je potrebný k tomu mobilný telefón, lebo všetko to vlastne je v ňom. Tie bez operačného systému, tam je potrebný telefón, lebo oni sami o sebe, okrem záznamu obrazu z prednej, zadnej, inak sú aj verzie bez prednej kamery, okrem záznamu z kamier a okrem handsfree, okrem zrkadlenia telefónu vlastne, oni iné akože nedokážu. Bez telefónu, bez pripojenia z mobilu sú ako naozaj sú to podobné zariadenia tomuto, nanež majú v pluse majú toto handsfree. Neviem, že čo tam ešte také, alebo nejaké plus, možno, že ešte to aj z karty vie prehrávať hudbu. Tu v podstate má vlastnú dosť veľkú pamäť 64 GB, tam sa dajú nasáčkovať aplikácie a v podstate jakú aplikáciu si stiahnete a to môžete buď rovno z karty inštalovať, alebo z obchodu. No jó, röviden összefoglalom, hogy ami a képminőséget illeti, akkor ezek pedig régi cuccok, ez 4 éves, ez még 7 éves. Ezt 4 éve használom, ez még máma is ott nekem bent van a szélvédőnek a felső részébe. Úgyhogy a közlekedésre jó áttekintése van onnét föntről, ennek már nem annyira, mert mégis lejjebb van. Úgyhogy az áttekintés nem olyan, mint ennél. Még a képminőség is, mert ezt tudjak 4K-t, ez csak Full HD. Ugye a képminőség is jobb, ami ha úgy veszük, hogy csak úgy menetrögzítő kamerának vennénk, de azt nyugodtan vehettünk volna operáció rendszer nélküli készüléket. De mivel, hogy ennek van Androidja, hogy telepíteni rá lehet navigációt, OBD applikációkat és sok minden más milyen applikációkat, amelyik érdekelnek, hogy akár aminek közel van a közlekedéssel, meg ilyen dolgok. Úgy mégis ez a plusza, és ahogy láttátok, át kellett csinálnom, hogy tudtam rá csinálni egy gombot. Átvertek, mert nem létezik audio bemenet, vagy kimenet, jobban mondva. De nem olyan baj, mert a FM
sugárzon keresztül elég jól működik. A minősége jó. Úgyhogy ezt kiadták. Ugye ezeknél, vigyázz, amit írnak, az nem biztos, hogy az úgy is van. Még hozzá is csak csomagolták a vezetéket, a audio kábeleket, és annak ellenére nincsen. Szerintem én amire vettem, arra nem sikerült nekem. Én ezt első kamerát ki akartam szerelni, és egy hosszabbító kábelon egészen autónak elejébe tenni, úgyhogy a parkolásnál segítene. De mivel, hogy olyan kamera van benne, hogy ez nem lehet, mivel hogy egy széles flex kábel, nagyon sok ilyen érrel való kábelja van, úgyhogy ez nem megoldható, úgyhogy ez marad így, ahogy van. A én elképzelésem így egy eset, de jó ez így is. Ešte som nepovedal, že v podstate ja pôvodne som túto kameru tak kupoval, vlastne toto zariadenie, že túto kameru akože vymontujem a namontujem je dopredu do auta a bude mi pomáhať pri parkovaní. No ale nakoľko, keď som to rozobral, videl som, že tam široký flex kábel s mnohými vedeniami, tak som si uvedomil, že sa to nedá, takže to zostane takto, ako je. Ale akože nevadí, no tú vrchnú kameru používam tuto, akože je to kvalitné a toto je len taká akože doplnková, akože nevadí mi, tak hrám sa s 19-ročným autom, s 19 rokov starým autom sa hrám, tak čo, nič sa nedeje. Mám to nejako zábavu. A pre vás to možno, že môže pomôcť. No ešte tak áno. Tak zatiaľ toľko.